Milý Emil, minul som spomínal, že v starobinci dosť politizujeme a je to fakt. Teraz politizuje každý, lebo je to bezrizikové. Presnejšie povedané, keď nadávaš na pomery, nič sa ti nemôže stať, akurát sa k tebe niekto pridá a tiež začne nadávať. Pamätáš sa, voľakedy, keď sme napodobňovali politikov, aké boli z toho prúsery, veď som ti už o tom svojho času písal, keď Laci Ujvári parodoval súdruha Bacílka na repnej brigáde. Súdružky a súdruzi, rúznyma uzneseniama sme sa dostali tak daleko, že teraz nevíme, kde sme. Vtedy bolo z toho také vyšetrovanie, že Laci si na súdruha Bacílka už radšej nikdy nespomenul, až keď Bacílek padol, odvážil sa robiť si z neho prču, ale to už nebolo ono. Inak bola to paráda, títo jazykoví odborníci. Nikto z nich nevedel nie, že po anglicky, ale ani poriadne po slovensky. Robotnícka trieda si fakt vybrala kvalitný predvoj. Ale k veci. V starobinci, ako som ti minule písal, sme všetci lavičiari, len Hrdlička je údajne pravičiar. Nikto mu to neverí, lebo dôchodok má presne taký zanedbateľný ako my, lavičiari. Lenže chce byť za každú cenu proti. Je to taká povaha, s ničím nesúhlasí. Fedorčáková minule povedala, že by sme si mali trochu upraviť okolie starobinca, teda tzv. Predzáhradku a dvorček. Všetci sme súhlasili, len Hrdlička povedal, že nech to upravujú tí, ktorí sú za to platení. Po dlhej diskusii sa ukázalo, že za to nie je platený nikto, takže návrh je na mieste. Ale Hrdlička povedal, že čas brigád socialistickej práce je už preč a že on to zadarmo robiť nebude. Tak sme to dali do poriadku bez neho a Fedorčáková teraz trvá na tom, aby Hrdlička nemohol chodiť ani do predzáhradky, kde je lavička, ani na dvor, kde nie je nič. Lenže Hrdlička oponoval, že si platí mesačný poplatok nie len za izbu, ale aj za to, že môže ľubovoľne užívať prilahlé priestory. Takže teraz sedí každý deň v predzáhradke na lavičke, aj keď prší. Inak sme naozaj lavičiari. Nie preto, že mi to hovoril jeden súdruh v 68., keď prišli Rusi, že najlepšie je byť lavičiar, lebo keď je demokracia, tak ťa nechajú na pokoji a keď je tak, ako bolo vtedy, tak si pri moci. Vtedy to bola svätá pravda, dnes je to iné. Dnes sme lavičiari z presvedčenia, lebo máme sociálne cítenie a malé dôchodky. Pekne to povedala minule na lavičke v predzáhradke Fedorčáková. Ja by som chcela, aby sa všetci ľudia mali rovnako. Rovnako dobre, alebo rovnako zle, ale rovnako. Hrdlička jej povedal, že rovnako zle sme sa už mali a Fedorčákovej sa to dotklo. Ona je naozaj ľavicovo orientovaná. A aj keby jej pravičiari zvýšili dôchodok, ani tak by nepoľavila. Za komunizmu bola vedúcou diplomatickej predajne a občas spomína, čo všetko tam bolo dostať kúpiť. A Hrdlička jej minule povedal, že teraz to dostať v každom obchode. Rozplakala sa. Súdruhovia si zaslúžili výhody, lebo zodpovedali za celú spoločnosť, vykrikla. A kto ich o to prosil? Opýtal sa Hrdlička, a bolo po debate. Pokiaľ ide o mňa, tiež som ľavičiar. Len tých peňazí, keby bolo viac. Ale čo? Dáko bude. Tvoj Miro.